Ahojte, pripravme si spolu DNA náhrdelník. Čo všetko ku tomu budeme potrebovať? Budeme potrebovať izopropanol, saponát, soľ, takéto malé fľaštičky, reťazky, trblietky, miešadielka, plastové vrecká a aj materiály na balenie. V krabici budete mať priložené aj ovocie, z ktorého budete DNA izolovať. Vo vašom prípade to bude banán. Povieme si teraz aj pracovný postup. Zoberieme si banán a vložíme ho do uzatvárateľného plastového vrecka. Pomocou rúk ho poriadne zmačkáme, aby nám vznikla čo najjemnejšia kaša. Následne budete mať k dispozícii dve plastové nádobky. Na jednu plastovú nádobku si nanesiete takúto gázu, ktorú si pripevníte gumou. Do druhej plastovej nádoby si nalejete 25 ml horúcej vody, pridáte približne 1 lyžičku, to znamená takých 2,5 ml saponátu aj soli, zamiešate túto zmes. Do tejto slanej zmesi potom pridáte váš banán, ktorý je rozmačkaný na kašu. Poriadne zamiešate a následne vašu banánovú zmes prefiltrujete cez tú gázu. Môžete to robiť v jednotlivých krokoch, čiže zoberiete si určitú časť tej zmesi, pretlačíte cez gázu a pokračujete, kým sa neminie celá banánová zmes. Následne odstránite gázu, čiže budete mať teda už odstránenú gázu z tej prvej nádobky a v tomto kroku pridáte izopropanol. Použijeme 25 ml. Prilejeme k našej zmesi a zamiešame. V tomto kroku nám vzniká biela hmota, ktorá je samotná DNA. Zoberieme si drevené miešadielko, sklenenú fľaštičku a naplníme touto bielou hmotou, čiže DNA, fľaštičku. Použijeme na to teda spomínanú drevenú špachličku. Ak chceme, môžeme pridať aj rôzne ostôpky, napríklad takéto farebné trblietky. Fľaštičku zatvoríme, zašľubujete teda týmto vrchnákom, no a vo vrchnáčiku budete mať dierky, cez ktoré môžete naniesť vašu reťazku. A máte hotový produkt.